Takže čaute, toto je moje 7. video a z klanu Big Slovakia som odišiel. Sice som bol líder, ale nedalo sa to tam vydržať. To strašne... Je to dobrý klan, bol silný, ale potreboval som niečo inšie. Takže ako môžete vidieť môžete vidieť moju novú dedinku. Akurát sa mi od 34 minút dorobí Air Defense a ako môžete vidieť s Dark Elixírom som plný. Keď sa mi dorobí Air Defense, za tých veľa peňazí si upgradenem steny a potom dám Dark Elixir Storage na 2. Takže toto je môj nový klán, sme tu veľmi dobrí a chodím zháňať hráčov. Takže máme tu level 121, 110, 90, 101 a potrebujeme nových hráčov a aktívnych, hlavne z toho level 8 až 10 a proste dávajú Wizardov level 6 a veľa dobrých vecí. Takže ja som bol v klane po hráčov, takže som odišiel, vlastne som prišiel. A dneska už mám veľa pohárov, už mám 2468 a to je veľmi, to je dosť a chcem ísť do master a po tých 1000 gameov a potom pôjdem späť, lebo fakt tých 1000 gameov bodne. Takže a v top player local SK by som sa mal nachádzať niekde okolo 69 typujem. No. Tak si myslím, že 69, dobre, 69. No, viete, čo je to za pekné číslo? To je veľmi pekné číslo, 69. A je to poloha. Takže... Bereme hráčov s levelom... No, o level nám nejde, ale o Town Hall. Takže ja už som level 60 a mám Town Hall level 7 a to je vysoký level a malý Town Hall, takže a som na hranici, lebo Town Hall level 7 už je taký prechod do takých väčších, takých silnejších hráčov a teraz som tak vysoko, lebo mám teraz perfektne, som našiel, takže z dneska už mám, takže vám ukážem niektoré, prečo som tak vysoko, takže tu máme jedného. Akurát som si až potom všimol, že som mu mohol zobrať veľký lot, ale nemal to v kolektoroch ani mohol som len zobrať lot elixírov, lebo peňazí má len 9000. To je málo. Takže donatujeme Wizard level 6. Takže toto je z tohto videa všetko. Viac som nedal. Potom tu máme taktiež... Škoda, že nejde replay na 64% som dal a pozrite, koho som dal na 64%. Som ani neočakával. Tak tohto som dal na 64%. Mal som dragonov, takže bolo to v pohode, aj keď... Keby som ich mal aspoň o 2 viacej, tak ho dám na 100%. Takže som úplne happy. A ktoré video som teraz ukazoval? Teraz som vám ukazoval toto, tak teraz môžeme ísť na toto. Keď si zoberiete, že Wizard, obyčajný level 6, alebo aj 5, alebo aj 4 je silnejší, než Wizard Tower. Aj teraz, keď toto video vám ukazujem, tak som si všimol, že má plné kolektory a že som mu mohol zobrať viacej. Takže nevadí. Mám aj docela dobrý bonus. 55 000 a 200 dark, to úplne stačí. Vlastne dark je 100, to až od master bude 200.
Ako ešte som mal viacej tých, čo sekol mi. Mal som aj viacej archeriek, tak si nemyslíte, že som už preto len Kinga, že som už nemal čo dať. Mal som 130 archeriek, len 100 som si ešte nechal. Takže teraz by som vám aj mohol ukázať. To som zaútočil pred 11 minútami. Ale neočakával som, že vyjde z klanu. Až potom som to ľutoval, lebo som ich nevylákal z klanu. A už som si myslel, že ho nedám, ale dal som ho nakoniec na tie 2 hviezdy, takže to úplne stačí, si myslím. Toto môžeme aj urýchliť. Ale zobral som mu dosť veľa elixírov, takže... Mám to na 4, alebo to je dlho. Aj Dark som už zobral, takže dobre. Ale nemal som ho kde dať. Takže dobre. A už mám... Kde to je? Už mám na 4 healing spill, takže... No vlastne nie healing, lifting spill a v laboratórke už nemám čo vyrábať, takže mám čo vyrábať ešte toto, balóna na 4, ale balón moc nevyužívam, tak to pôjde ako posledné. A potom ešte dragón, ale to ešte nedám. Takže je to peckový klán, Slovakia tým, môžete sa kľudne pridať a keď nás bude 10, no vlastne 11, lebo ja v Clan Wars byť nemôžem, lebo ešte mám v tým Big Slovakia Clan Wars. Takže keď nás bude zase 11, tak spustíme Clan Wars a bude to naša prvá Clan Wars. Je to nový klán a sú tu peckoví hráči, môžem vám aj ukázať Kero. Ale majú každý vonku Town Hall, ale určite v Clan Wars budú mať dnu Town Hall, takže to je určite, ale sú peckoví. Sú veľmi peckoví a ešte vám ukážem lídera nášho. Tiež má vonku Town Hall, má Hayden Tesly. No proste čo povedať, je to pecka klán. Z toho klanu neodídem, lebo sa mi tu páči, ja mám novú dedinku, teraz pôjdem do Master a bude všetko dobre. Takže toto bolo asi z dnešného videjka všetko, takže ja sa s vami lúčim a ak sa vám videjko páčilo, tak dajte like, ak sa vám nepáčilo, tak dajte dislike, ale to asi nebude potrebné, si myslím, a budem rád, keď ma budete odoberať a len sa poteším a môžete si pozrieť nové videjka. Takže toto bude z dnešného videjka všetko a čaute.